Ahojte, volám sa Jano Ďurovčík a som choreografom tohto nádherne napísaného predstavenia muzikál producenti. Svetoznámy titul, krásna vec. Veľmi sa teším na to, že sa prídete pozrieť. My sa zatiaľ moríme s našimi tanečníkmi, ale verím, že sa veľmi dobre zabavíte. Teda určite sa dobre zabavíte. Začína šaj, už začína šaj.